Dobrý večer. Volám sa Erik Križovenský. Kolega nepovedal, o čom budem rozprávať, tak to uvediem. Toto je logo, ktoré zastrešuje nejakých fundov, ktorých zaujíma AirChip. Moja výslovnosť nie je taká ako kolegova. Je to architektúra, ktorú vymyslel Michael Reynolds v Amerike. Je veľmi ťažké teraz 5 minút rozprávať o niečom takom, na ktorom on pracuje 40 rokov. Fotografie zachytávajú vývoj stavby v Čechách, kde prišiel on aj so svojím tímom a postavili takúto stavbu ako prvú zhruba v strednej Európe. Aby som trošku vysvetlil, o čo tu ide. Bol tam plagát z filmu, ktorý sa volá Architekt odpadu a jeho celý koncept je založený trošku v opozícii ku konvenčnej architektúre, lebo nejde tu o architektúru, aby človeka zastrešila a chránila ho pred dažďom a počasím, ale je to stroj, ktorý sa o človeka stará. Je to čosi, čo okrem toho, že využíva vodu z oblohy, spracuje ju, vyčistí ju, človek má vodu zadarmo na pitie, potom tú šedú vodu zo sprchovania a z umývania dokáže ten dom spracovať cez prírodný filter a použije ju vlastne, dá sa povedať, 100% pre aj zalievku skleníku, ktorý je neodmysliteľnou súčasťou týchto domov, lebo vytvára zároveň aj jedlo pre človeka. Elektrínu má zo solárnych panelov alebo z veterných elektrárničiek malých, tiež takto domácky vyrobených. A celé je to založené na tom, využívajme odpad, ktorý vytvoril človek, a odpad sa tu nevníma ako odpad, ale ako stavebný materiál. Tak ako strom má svoje listie, to listie spadne na zem a celá recyklácia sa pekne zopakuje každý rok. Strom využije to, čo zhodí, tak človek má to listie odpad, ktorý vytvorí. Či už sú tie pneumatiky, alebo plechovky, alebo fľaše, aby sa to vlastne posunulo ďalej a nevznikali nám haldy odpadu. Je to s použitím aj hliny, hlinených omietok a celé je to, ako som vravel, ako taký stroj na pomoc človeku, nielen zastrešenie, ale všetko ten dom človeku dá a človek je tým odrezaný a odstrihnutý od systému, ekonomického systému tohto sveta, aby bol nezávislý, aby mal voľný čas a nielen sedel v práci. To je niečo, čo je vlastne podstata Michaelovej koncepcie, aby vytvoril tiež pomoc pre obrovské percento chudobných ľudí na svete. Tiež je pozývaný na všelijaké miesta vo svete, kde sa stanú nejaké katastrofy a tsunami a tam učí ľudí z miestnych zdrojov, z miestnych, tu je Michael Reynolds, tými dlhými vlasmi, učí ľudí, ako si postaviť svoj pomocne rýchlo a veľmi lacno bývanie, ktoré zaručí splachovací záchod, vodu zadarmo, elektrinu zadarmo a teplo. Teplo sa získava z toho skleníka, slnko prežiaruje skleníkom do interiéru a podstata je v masívnych hrubých múroch, ktoré sa naakumulujú od slnka a vydávajú potom teplo v noci späť. Čiže vlastne tam sa nekurí, netreba páliť nejaké drevo alebo vytvárať ďalej nejaké tie uhlíkové stopy vo svete. Tak toto zhruba vyzerá v tých Čechách, ako sa to nejako tak vytvorilo. Bol som v tom AirChipe, to je ako zemloď, alebo v Čechách hovoria zemne loď. Je to momentálne ešte nie na 100% postavené. Merajú sa tam hodnoty tepelné a zisťuje sa, ako čo
v klíme Európy, lebo európska klíma je, ukázalo sa, značne iná ako je v tom Taose, čo je mesto v Novom Mexiku, kde Michael Reynolds 40 rokov už tieto RCP stavia a tam ich je už niekoľko sto. A toto je zhruba posledná fotografia, navodzujúca priamy pocit. Dnešného večera.